Takže ahojte pri novom videu a dneska si ukážeme vlastne ako natáčať videá cez YouTube, alebo neviem ako sa to číta. A napíšeme si tu do Google, normálne tuto hore, tú lištičku a YouTube Capture, alebo niečo také, dovolať slunečnice. Link na to, kde si to stiahnuť, budete mať vlastne v popisku videa, že klikneme na túto tu. No a takto to vyzerá, proste dáte stiahnuť zdarma túto tu. A vám sa to začne stiahovať, aj mne, túto dole. Si trošku počkať. No a už sa to stiahuje, vy si to počkáte, nainštalujete, alebo ja to už nainštalujem mám a potom je to zbytočne si to budem odinštalovať a preinštalovať, čiže ja si to zruším a vy si to nainštalujete a potom si ma pustíte. Takže teraz keď to máte, si to jednoducho zapnete, túto takúto ikonku, ja to už zapnuté mám, takže tak a neviem teraz cez ktoré natáčam z obidve, to je jedno. No a ukáže sa takéto okienko a ešte predtým sa vytvorí takéto ako to nazve, proste dať x-ko, tamto také, čo sa tam, toto tu máte domládor, tu si môžete stiahovať veci, ktoré si dáte URL toho obrázka a dáte stiahnuť. Lenže budete si to stiahovať niekde, lebo by tam vždy skočí nejaká hodina. Takže tak, tu máte Stream Catcher. Toto, neviem na čo je, toto som ešte nerobila. Tom Screen Record, tu si môžete vlastne nahrávať videa. Ja teraz nahrávam, takže tu kliknete si môžete dať taká, sa otvorí takáto, neviem, takéto x-ko a vy si tu označíte tabulu, potade, pokiaľ chcete proste. Ja to mám označiť, že tak aby ste to videli všetko, čo robím. Toto neviem na čo je, toto ja nepoužívam, takže tak. Toto si tu nasvítil mikrofón, aký chcete. Toto sa nedá predstaviť, toto si nasvítiť, kde sa vám budú vlastne tie videá ukladať. Toto si nezaškrtujte, pretože sa vám to zastaví po 60 sekúnd a to, že keď kliknete na štart, tuto keď budete mať, tak sa vám to začne až po 5 sekundách. Takže tu keď toto sa si zaškrtnete, tak keď stisnete, že štart, nahrávanie, tak sa vám to zminimalizuje toto tu. Tuto dáte nahrávať kurzor, že by kurzor sa táto štípka nahrávala, čo s tou hýbete. Toto nedávajte, pretože toto keď budete mať, tak tam kde dáte myšku, tak tam sa nastaví ten obraz. Toto tu si tiež nedávajte. To sa neviem na čo, ale určite si to nedávajte. Tuto si sa vám, neviem, video konvertovať, si neviem čo môžete robiť. Ja toto tu nerobím, lebo ja opravujem videá iným týmto, takže to si môžete asi napaľovať, sa mi zdá. A tu je audio recorder, takže tu si môžete nahrávať zvuk. No, takže toto by bolo všetko k tomuto vlastne programu. Keď sa vám video páčilo, zanechte like a zatiaľ čau čau.